Ľudia, o to náhodou tisko, no toto je pokračovanie, toto bude krátke, tu máš. Už sa nepokúsim to dať tak. Ja už to otvorím, či vidí, či nevidí, ukáž na to. No, dobre. Šmakocinka. Anglické alebo originálna slovenská? Anglické. Dobre to je, anglické. Anglické? OK. Anglické? Keby niečo sme si poskladali Dinou, Anglické? podáš mi servitku. Ja nemám servitku. Čo máš? Môj batoh mi podaj iba. Prečo? Lebo tu mám servitku. Ja budem fakt od kofóvim. Ja dneska ver tomu, že osol kusy. Pozri, keď tu máme teda ten English a máme tu aj Argentínu. A English or Argentina? English or Spanish? Spanish. Primo es que quiero es que. Stopa. No dobre ľudia, utieram to. Tu máme anglickú kofovku, tam argentínsku. Argentina on English. Odlož mi to do batohu. A kde to mám? Tam do jednej. To do batohu? No. Čo ideme Takých ochutnávať? dinov Ako ďalší? Takých dinov sme dostali. Toto je Marko, toto je môj. To nikoho nezaujíma. No koho to zajíma, ty? Budú písať. No, ideme ochutnať. Kámo, pozri, čo tu je. To je normálne mravec spojený so motýľom. Vy to asi nevidíte, ale to... Poďte. Ono to vyletelo na mňa. Kámo, ja som sa skoro... Ja som sa skoro po... No, tu dáva si prvý Marko. Čo robíš? No, daj natáčam. Už to zjedol. Vieš, ako to chutná? No. Ja to nemôžem povedať na video. Ja už viem, jak. Dobre, teraz mňa natáčaj. Ja to stopnem, chlapci, trošku. Také retro žuvačky. Jak chutná tvoja? No, mám to na video tiež povedať. Aha, dobre, tak to stopneme. No. No, dobre. Ďalej